Božena Nemcová, potrestaná pícha, čítaj Ivaneli. Pozvali raz na kráľovský hrad Maliarov, aby namaľovali podobizeň kráľa Miroslava. Chcel sa oženiť a dostal veľa podobizní princezien a kňažien. Medzi nimi i podobizeň takej krásnej princeznej, že k nej Miroslav od prvého pohľadu zahorel láskou, a nejakú inú si nechcel vyvoliť za kráľovnú. Preto sa teraz dal odmaľovať, aby jej svoj odraz poslal a zároveň chcel i o jej ruku popýtať. Maliari sa zišli a kráľ im takto riekol. Ctení páni a majstri, dal som vás preto zavolať, aby ma každý z vás odmaľoval. No nechcem, aby ste mi pridali krásu, skôr pristanem, ak bude obraz škarečí ako moja tvár na čo ti pán a kráľ náš krásu pridávať? Ozvali sa maliari. Budeme radi, ak náš tetec vyobrazí skutočnosť. Šikovne sa dali do práce. Zakrátko stálo niekoľko kráľových podobizní v peknej sieni a kráľ so svojimi radcami si ich prišiel poprezerať a vybral najsúcejšiu, aby ju princeznej poslal. Myslím, milostivý kráľ, riekol mu dvoran, že vaša tvár je krajšia ako všetky tie podobizne, lebo ani jedna sa mi nevidí celkom taká ako tvár vašej milosti. Nechcel som ani, aby ma dobre odmaľovali. Myslím, že princezná sa istotne nebude hnevať, keď budem v skutočnosti trochu krajší ako na obraze. A tak vybral podobízeň, čo sa mu najmenej páčila, dal ju vložiť do zlatého rámu s drahými kameňmi a poslal svojich najprvších dvoranov s veľkým služobníctvom a darmi k otcovi krásnej princeznej, aby ho požiadali o jej ruku. S nesmiernou túžbou očakával ich návrat. O niekoľko týždňov sa vrátili, ale všetci boli smutní a mrzutí, nuž Miroslav nič dobrého z ich úst nečakal. Pán a kráľ náš, riekli vyslanci, keď pred kráľa predstúpili. Dostalo sa nám neslýchanej urážky a bojíme sa vašej milosti všetko vyjaviť. Len vravte, nech je to čokoľvek. Kráľ nás prijal vľúdne a pohostinne a celý dvor bol natešený, že vaša kráľovská milosť sa chce oženiť s princeznou Krasomilou. Na druhý deň sme sa šli pokloniť princeznej ešte nikomu nedovolila dotknúť sa svojej ruky a tak sme i my smeli iba krajček jej rúcha poboskať. Pohrdlivo pozrela na obraz vašej milosti a keď nám ho vracala, riekla Kráľ tu na vyobrazený nie je hoden, aby mi črievicu zavezoval. Krú nám od hanby vrela, ale starý král nás prosil, aby sme vám pravú príčinu zamlčali, že on sám už veľa pre vytrpel, ale že sa to azda napraví a princezná preca voľky nevoľky privolí. Ale taká kráľovná sa nám nevidela ozajstnou matkou poddaných a my sme radšej odišli a o nič nedbali. Bolo to veru najmúdrejšie, som celkom spokojný, dobre ste spravili. O ostatné sa sám postarám, odpovedal kráľ, ale líca mu horeli od hnevu na pyšnú princeznú. Doho rozmýšľal, čo spraví teraz, ale jeho bystrý um našiel cestu, čo sa mu videla najlepšia. Zavolal svojho starého radcu i správcu a iba tomu prezradil, čo zamýšľa, a radca všetko schválil. Na druhý deň bola v hrade trma vrma, lebo král sa zberal na cestu. Správu krajiny oddal svojim radcom a hrad starému správcovi. Na tretí deň odišiel. Na hraniciach svojho kráľovstva poslal celú svoju družinu so všetkým činom naspäť. Vzal si len zo pár šiat a trocha peňazí a ďalej šiel sám. Bol krásny jarný deň a princezná krasomila sa prechádzala po záhrade. Veru, že bola pekná ako bohyňa Lada, ale jej tvár bola ako rúža bez vône, ako záhrada bez slnečného lúča. A predsa mala v duši jemný cit, lebo často nad nešťastím chudáka zaplakala a štedro almužnu rozdávala, ale priblížiť sa k nej nejaký žobrák nesmel, aby sa jej špinavou rukou nedotkol. Veľa panovníkov sa o jej ruku uchádzalo, ale ona každého odmiedla. Jej myšlienky mali orlie krídla a rady sa k slncu vznášali. Starý kráľ ju často hrešil, že za preveľkú píchu ju pán Boh skára. Ale na to mu dcéra odpovedala. Môj sa musí krásou, vznešenosťou, umením a šlachetnosťou nad iných skvieť, inak nikdy mojím nebude. Ako sa tak po záhrade prechodí, pristúpi k nej otec a vraví. Céra moja, prijal som do služby rúčneho mládenca – bude hlavným záhradníkom. Ale zdá sa mi na túto prácu akýsi priučený. Vyzná sa dobre v záhradníctve, ale i v písmach a priam tak i v hudbe. Až ma to prekvapilo a s radosťou som ho na svoj dvor prijal. Takého učeného muža tu ani nemáme. Čo ty na to? Nič, lebo som ho nevidela, ale myslím, že si dobre spravil otecko, lebo taký muž je na dvore ako vzácný skvost. Ak je v hudbe naozaj taký majster, ako spomínaš, a inak človek ušlachtilý, mohol by ma učiť na harfe hrať, chýba mi môj nebohý učiteľ. Nuž, pošli po toho cudzinca. Kráľ ochotne privolil a princezná vošla do besiedky, kam prišiel o chvíľu i Miroslav. Najhlbšiu poklonu skladám k vašim nohám, milostivá pani moja, a čakám na vaše rozkazy! Riekol Miroslav, sklonil hlavu k jej nohám a poboskal krajček jej drahého rúcha. A pritom pozrel na princeznú takým okom, s akým sa dosial nestretla. Zapírila sa hrdá dievčina a pohľad jej zaletel na rúžu, čo si pred chvíľou otrhla v záhrade. Netušila, aké nešťastie ju z nedávno rozvitého púčika stihne. V tomto sladkom lôžku, ako v ružových plienkách zavinutý, sedel zlý bôžik s napätým lukom a šípom v najjedovatejšom jede omočenom. Keď sa krasomila v tú osudnú chvíľu na rúžu pozrela, bôžik vystrelil a ona pocítila v srdci takú bolesť, proti akej nie lieku. Ako sa voláte? spýtala sa o chvíľu v ľudne. Miroslav. Otec mi povedal, že sa vyznáte v hudbe. A ja som si už dávno želala učiteľa, aby ma učil hrať na harfe. Veľmi by ste sa mi zavďačili, keby ste zastali miesto môjho nebohého učiteľa. Budem šťastný, ak moje skromné umenie bude schopné vykonať takú službu. Ostatné vám povie kráľ, riekla princezná a kývla rukou na znak, že cudzin sa prepúšťa. Krasomila ešte dlho stála a nevedela, čo sa z ňou porobilo. V hlave jej čo šumelo a šepotalo ako vábne hlasy a sladká hudba a v srdci ju pálilo, ako keď sa na väzňa po dlhej, temnej noci po prvý raz zasmeje slniečko a on otvorí do korán brány svojho srdca, aby sa každý kútik nebeským svetlom naplnil. Ozvali sa kroky a Krasomila sa prebrala z myšlienok. Bol to kráľ. Nuž, spýtal sa, prijala si Miroslava za učiteľa? Povedala som mu to, ale práve premýšľam, kedy by som mala začať. Urob ako chceš, ale pri jeho mene mi prichodí na um kráľ Miroslav a denne ma trápí strach, že tú urážku od teba nestrpí a vypovie mi vojnu. Céra, céra, veľmi si vtedy chybila. Netráb ma, otecko, bola by som nešťastná, keby som si musela toho kráľa vziať, preto neodvolám, čo som povedala. Kráľ sa zamyslel a mrzutý odišiel. Na druhý deň sa všetko dohovorilo a hodiny sa začali. Miroslav bol horlivý učiteľ, krasomila pozorná žiačka a ľadová kôra píchy okolo jej srdca sa roztápala zo dňa na deň. Často si jej dievčence šepkali, čo sa to s našou princeznou porobilo? Človek sa nikdy nesmel ani jej ruky dotknúť. A teraz si z toho nič nerobí, ak jej Miroslav na rozlúčku poboská ruku. Láska premohla hrdú princeznú. Miroslav bol už dlho na kráľovskom dvore. Všetci ho ľúbili, ale nadovšetkým krasomila, hoci by to rada bola zaprela. Keď prišla do záhrady, hrdo odpovedala na pozdrav hlavného záhradníka, ale predsa si inám nesadla ako na sedadlo alebo do vonnej besiedky, ktorú Miroslav dal cez noc pre ňu postaviť. Nemohla byť taká bezcitná a nepoďakovať sa milým slovom za dôkaz jeho úcty. Z niekoľkých slov sa rozpriadol rozhovor, lebo princezná sa veľa vypitovala a rozkazovala. A s učením to šlo priam tak. Časom, keď jej chodili po ume zlé rozmary, musel sluha učiteľa odpraviť, že princezná nemá chuti do učenia. O chvíľu sa jej to v hlave rozležalo a sluha zasa bežal po učiteľa, aby prišiel. Často mu podala ruku, aby rozjasnila jeho zachmúrenú tvár a učiteľ ju smel povoskať. Takejto cti sa ani najvyšším šlachticom neušlo. Bol podvečer a princezná sedela pri otvorenom obloku, hrala na harfe a spievala. Vedľa nej Miroslav s okom upretým na jej líce, zaliaté žiarou zapadajúceho slnka. Zrazu sa strhla a podala harfu učiteľovi. Ak vaša milosť dovolí, zaspievam teraz pieseň, vravel Miroslav a krasomila prisvedčila. Začal. Ale aký to bol spev? Krasomile sa vše zdalo, že čuje hlahol strieborných zvonov, čo chvíľa zasa, že ju láka, tiahli vábny hlas Slávika z tienistého hája do náručia milého. Slnce zapadalo za vysokú horu, posledný záblesk zaletel do obloka a strhol ľadový krov, ktorý ako pavučina držal hrdé srdce princeznej ešte v putách. Tížko sklonila hlavu k Miroslavovi a slza mu padla na ruku. Ako by to nezbadal, povedal – táto pieseň je na rozlúčku, moja milostivá kráľovná. Zajtra musím odísť, stade to. Čo to vravíš, Miroslav? Nesmieš odísť? Nie, to nie! Skríkla krasomila trasúcim sa hlasom a chytila Miroslava za ruku. V tom sa otvorili dvere a vošiel otec. Nuž, tohto muža varí ľúbiš? Spýtal sa chladno zarazenej céry. Áno, otecko, ľúbim ho, Odpovedala princezná krasomila a hrdosa vypela. A či vieš, že mu chýba jedna z cností, aké si si vymieňovala pre svojho budúceho muža? Viem, že Miroslav nepochádza zo vznešeného rodu, ale predsa ho ľúbim, aj keby bol ešte nižšieho rodu. Nuž dobre, nech je tvojim mužom ešte v túto hodinu. Ale viac v mojom zámku neostaneš, aby si ma nepriviedla do väčšieho posmechu. Ó, oh, milostivý kráľ, riekol teraz Miroslav. Sklonil hlavu a kľakol pred kráľom na koleno. Nesmiem pripustiť, aby princezná bola pre mňa nešťastná. Odídem a na všetko sa zabudne. Ale kráľ o to nedbal. Onedlho priviedol svojho spovedníka a Vary o hodinu bola hrdá princezná Krasomila, ženou chudobného Miroslava, a stála vo svojich najprostejších šatách pred hradom. Ťažko sa v duchu lúčila s otcom, keď sa s ňou tak prísne rozlúčil a z domu ju vyhnal ako chudobnú slúžtičku. Ale čo chvíľa sa spametala, pojala si muža za ruku a skočila s ním do koča, aby ich zaviezol na hranice. Len čo prišli na hranice krajiny, kde mala byť kedysi krasomila panovníčkou, zišli z voza a šli peši ďalej. Žena moja, duša drahá, riekol Miroslav Krasomile. Čo si teraz počneme? Mám v hlavnom meste brata, žije na kráľovskom dvore a k službe mi dopomôže, ale do tých čia sa sotva biede vyhneme. Veď trocha peňazí ešte máme, medzi tým budem pre ľudí pracovať a pousilujem sa zmierniť tvoje starosti utešovala Krasomila zarmúteného muža, hoci jej nebolo ľahko na srdci. V najbližšom mestečku najal Miroslav zasa koč, aby Krasomila, na chôdzu nenaučená, nemusela ďalej peši chodiť. Keď prišli do kráľovského hlavného mesta, najal si Miroslav malú izbičku a tá sa nasťahovali s Krasomilou. A dohovorili sa, že všetky krásne šaty popredajú a kúpia prostejšie, a to naozaj i spravili. Áno, i jediný prsten z ruky obetovala krasomila na jedlo. Teraz pôjdem, povedal na druhý deň Miroslav. Najdem ti prácu a sebe službu a zda mi brat pomôže. Šiel a napoludne sa vrátil s malým batôžkom. Rozviazal ho, vybral hebké plátno a trocha ovocia. Pozri srdce moje, tu ti nesiem prácu, Dobre ti za ňu zaplatia, keď ju spravíš. Ovocie som dostal od brata. Oj, žena milá, ako som teba, kráľovskú céru, mohol priviesť do takého života. Bola si zvyknutá na všetky radovánky a teraz máš pre ľudí pracovať a biedu trieť. Och, ja nešťastník, bedákal Miroslav a boskával žene ruky. Iba po svadbe jej povedal, ako ju ľúbi. A čo bedákaš, Odpovedala a jej oko sa usmievalo na muža. Veď som to sama chcela, tvoja láska mi všetko vynahradí. S radosťou vzala hebké plátno a s chuťou sa dala do roboty. Usilovne šila, nedožičila si oddychu ani v noci, ale len na chvíľu odbehla, kým mužovi nachystala jedlo. Keď prácu skončila, dala si bielučky, prostý čepček na hlavu, a šla s Miroslavom odovzdať prácu. Muž jej ukázal pekný dom a sluha ju zaviedol cez skvostné izby ku komorníčke. Predsa jej bolo krušno, keď komorníčka prácu prezrela a potom všeličo vyčítala a z peňazí jej chcela strhnúť. Už jej líca blčali a slzy jej vyhrkli do očí, no v tom sa otvorili dvere a do izby vošla vážna pani. Opýtala sa komorníčky, o čo ide, a keď si prezrela prácu, kázala, aby kračírke peniaze vyplatili. Krasomila sa poklonila, poďakovala a ponáhľala sa preč z domu. Miroslavovi nepovedala ani slova, čo sa jej prihodilo. Rozpomenula sa, že to asi aj jej komorníčky úbohým ševkyniam a iným robotníkom tak robili. Asi o dva dní prišiel Miroslav zasa a ponúkol jej službu u akejsi vznešenej pani, kde by sa mala veľmi dobre. Krasomila bola spokojná a šla k panej do služby. Pani si ju obzrela od hlavy po pety, potom sa opýtala, čo všetko vie a keď jej to Krasomila povedala, kázala jej, aby zostala dva dní na skúšku. Veru, že to boli trpké dni, Teraz videla, čo taká slúžka od rozmárnych urodzených paní vytrpí, ako pohrdlivo s ňou zaobchodia. Bolo treba paniu obliekať, behať, prinášať veci a koľko kriku a zvady sa napočúvala, ak jedna kistka vlasov nebola priam taká ako druhá, alebo ak sa životík len byľku krčil. A preca nie je taká stvora lepšia ako iné. Krasomila to nevedela vydržať a o dva dní šla domov. Či vieš čo nového ženička? Opýtal sa o niekoľko dní Miroslav, keď s natešenou tvárou vošiel do dverí. Náš kráľ si priviezol mladuchu a zajtra bude v zámku veľká hostina. Tam ju predstaví svojim poddaným. Hľadajú vraj veľa kuchárov a kuchárok a každý dostane za ten deň niekoľko dukátov. Pozri, vieš variť a veľa roboty tam nebude. Nešla by si za kuchárku? Prečo nie? Pôjdem. Toľko peňazí za deň tak ľahko nezarobím, odpovedala Krasomila. Zavčas rána sa obliekla, uviazala šatku na hlavu a šla s mužom do kráľovského hradu. I ja pôjdem na zárobky a večer zasa po teba prídem, riekol Miroslav, keď odchádzal z kuchyne, kam ženu zaviedol. Krasomila sa resko dala do práce, čo je hlavný kuchár na celý deň prikázal. Bolo jej clivo, nož si ničoho v zámku nevšímala. Všetko sa dobre darilo, už sa hostia schádzali a kočov bolo toľko, že im nikde konca kraja nebolo. Krasomila práve prebehla cez chodbu a v tom jej do cesty vbehne pán. Samé zlato a striebro, pre lesk ho ani nebolo poznať. Prosím vás, vraví hlbokým hlasom krasomile. Zavolajte niekoho, aby mi črievice zaviazal. Krasomila na ňo šibla očkom a vidiac podľa šiat, že je to sám kráľ, zohne sa a zaviaže mu sama črievice. Kráľ sa jej poďakoval a odišiel. O chvíľu príde kráľov sluha a opýta sa, kde je tá kuchárka, čo zaviazala kráľovi črievice, aby šla hore do izby k pani komorníčke. Krasomila poslúchla. Vojde ku komorníčke, tá sa jej pokloní a prosí ju, aby prešla do druhých svetlíc. Prekvapená Krasomila sa obzerá po skvostných komnatách, kde jej všetko domov pripomína. Bola v izbách zariadených pre paniu a Krasomila si pomyslela, že tu bude iste mladá kráľovná bývať, ale dosiaľ nevedela, čo tu má ona robiť. Vošla ich do šatne, kde všade na stoličkách ležali drahé šaty a na stoloch skvosty. Tu si máte vybrať šaty a skvosty, ja vás oblečiem. Náš kráľ vás za tú službu, čo ste mu preukázali, chce raz vziať do tanca. Preboha, zľakla sa krasomila. Čo by na to povedal môj muž? Ja s kráľom tancovať? Do týchto šiaca obliecť? Nie, nie, to nespravím, ani keď ťa ja poprosím, spýtal sa hlas za jej chrbtom a Krasomila videla pri sebe kráľa a spoznala svojho Miroslava. Krasomila sa preľakla a s úžasom sa opýtala, ako si bolestne. A prečo si to všetko robil a takto so mnou zaobchodil? Pamätáš sa, Azdas, akou pyšnou odpovedou si mojich dvoranov s mojim obrazom poslala naspäť? Vtedy som prisahal, že tvoju píchu pokorím. Tvoj otec ma v tom utvrdzoval a tvoja láska mi pomáhala. Ale nebol by som ťa tak dlho trápil, keby mi to tvoj otec nebol prikázal. Veď ja som trpel s tebou. V tom sa otvorili dvere a vošiel starý kráľ. Všetci traja sa srdečne vyobímali. Céra moja, tá skúška bola trochu trpká, ale ver mi, že bude na úžitok tebe i tvojim deťom, riekol otec a už prichádzali aj hostia a všetkých očarila nová kráľovná v drahom, zlatom vyšívanom rúchu a v kráľovskej čelenke, lebo jej krása sa spájala teraz s láskavosťou a dobrotou, nie s namyslenosťou a pýchou. S hrdým čelom si Miroslav viedol milovanú ženu do siene, kde sa zišlo panstvo a s jasotom vítalo mladú kráľovnú. Ďakujem, že ste si vypočuli túto rozprávku. Ak sa vám moja nahrávka páčila, dajte mi like a prihláste sa na odber. Ďakujem pekne.